Hej. Ani nie. Ale hej, dačo, hej. Na vanče napríklad. Vítame vás pri našej jazde satana. Takže ja by som chcel niečo povedať, že toto je hlavný satan. Ideme. Vieš, satan. Poď sem ty satán. Mám na 2,5 metra krok tu na to. Poď sem. Vieš, tu je satán, tu je satán. A teraz ide iná. Oh. Otvoď sa. Trošku nevydarené. Si satán? Nepreruši sa. Teraz ide Šandy. Ja som satána 2. Ide satán 2, Šandor, ko? Náš. A potom pôjde satán kolmi. Pôjde obi dvaja. Satán. Kádame to po výške. Ak pozeráte toto video, viete, že táto kolobežka alebo satanský motoránsky prostriedok je starší ako vy. Takže, môžem? Môžeš. Sat... Takže ľúči sa s vami Satan Team alias Ban Productions. Kolobečka, ja som si nabil o to hlavu. 50 otočiek, respektíve kotrmelcov. Zatiaľ boli dva. Daj ešte 48. Už to máš skoro za sebou. Šandor, my nie sme dnuka, že sa tu môžeš vyzúvať. Ty si, že ma to trápi? Hej. Poved dnu! Díky, Dovi. Ďakujeme za pozornosť. Ľúči sa s vami Ban Productions a na záver tu máme satana. Komu sa naše video páčilo, neváhajte dať like a subscribe. Pre viac takýchto šialených videí dajte like a subscribe.